Na najväčší bratislavský maratón sa prihlásilo až 11 500 bežcov, čo je doposiaľ najvyšší počet v 11-ročnej histórii. Bežci si mohli vybrať jednu z troch disciplín, maratónu, polmaratónu či štafetového behu. My už sme očakávali takúto vysokú účasť, lebo štandardne vysoká úroveň tohoto podujatia láka ďalších a ďalších. A už keď sme hovorili asi pred mesiacom o Bratislavčanom a oznamovali sme túto udalosť, už tedy bolo asi 7 a 8 tisíc, čiže sa očakával rekord. A už som to povedal, že keď som sa díval na tú riavu bežcov, na to krásne počasie aj proste tú kulisu bratislavskú úžasnú popri Dunaji, Malé Karpaty, tak som veľmi pyšný ako primátor, že naše mesto dokáže urobiť takéto perfektné podujatie. Samozrejme, narastá aj počet zahraničných návštevníkov, aj to je dobré, že to mesto sa dostáva na mapu aj takýchto dôležitých podujatí. Bratislava je jedným z hlavných miest štátu Európskej únie a jednoznačne dokáže zorganizovať, nielen zorganizovať takéto vysoko kvalitné podujatie, ale aj poskytnúť mu kulisu divácku, prírodnú, mestskú, lebo to mesto je úžasné. My sme na brehu rieky, máme Karpaty, máme rovinu, tu sa dajú robiť všetky športy, takže proste toto je výborné. Sme mali ozaj veľmi pozitívny priebeh podujatia. V piatok sme na školských hrách v hale Elan mali do 300 detí, v sobotu do obeda včera 1400 detí na detských behov, na pretekoch lezuňov, nám decka 3 hodiny sa plazili, potom v rámci minimaratónu a desiatky sme mali zhruba 2,5 tisíc účastníkov dokopy. O tom, že o bratislavský maratón je z roka na rok väčší záujem, sme sa presvedčili aj my. Úprimne, posledné týždne som mal v práci toho viac, tak som moc nestíhal trénovať, takže to bude taká ťažšia cesta teraz pre mňa, ale zvyčajne behávam. Na takúto dlhú trať, kedy prichádza tá nejaká únava alebo vyčerpanosť? Ja idem bežať iba 5 kilometrov, takže myslím, že únava alebo vyčerpanosť nejaká výrazná nepríde, to si len odbehnem. Takže si trúfaš na nejaké popredné priečky? No uvidíme, jak sa pošťastí, kto to bude. Odkiaľ ste prišli? My už žijeme v Bratislave, lebo sme tu študovali na vysokej škole, ale pôvodom sme z východu. Na aký bek sa chystáte? Ideme na polmaratón. Cvičili ste predtým, trénovali? Áno, počas zimy sme chodili na tie halové tréningy a potom bývame blízko Kuchajdy, tak stále na Kuchajde sme cvičili. Predsa len polmaratón, to je 21 kilometrov. Kedy príde tá vyčerpanosť, únava, príde vôbec? No my dúfame, že do 15. kilometra nepríde a potom, že na 15. kilometri si dáme občerstvenie, nejaký banán a že to nás tak naštartuje a potom to úspešne ukončíme. A trúfate sa na nejaké popredné umiestnenia? A nie, aj napriek tomu, že toto sú vlastne majstrovstvá Slovenska práve v polmaratóne, tak nie, ale taký náš cieľ je možno tá prvá polovica účastníkov. Keby sme boli v tej prvej polovici, to by bolo super. Odkiaľ ste prišli? My sme tu z Bratislavy. Bratislavy, a prečo bratislavský maratón ste si vybrali? Spoločenská aktivita a tímová aktivita. Na aký beh sa chystáte? Polmaratón alebo ten hlavný beh? Polmaratón. My sme prijeli od Prostejova. Z Českej republiky? Z Českej republiky. Na aký beh sa chystáte? Na polmaratón. Polmaratón, to je 21 km. Áno. To je dosť. Je to dosť. Trénovali ste? Áno. A ako? Tak 130 km mesačne. Ja, takže vy ste aktívni bežci. Tak sa to dá říct. Pretekári sú už na štarte, najväčšia bežecká akcia v Bratislave sa môže začať. 3, 2, 1, ideme! Jednou zo zmien v aktuálnom ročníku bratislavského maratónu bolo, že organizátori sa rozhodli nepozývať elitných zahraničných bežcov, prevažne z Afriky. Zo zahraničných bežcov sa tak na trať postavili prevažne reprezentanti Maďarska, Českej republiky, Poľska či Ukrajiny. Máme účastníkov z 50 krajín celého sveta, takže tá účasť je stále veľmi široká. Bratislavský maratón je známy aj svojimi sprievodnými akciami, ktoré už tradične prebiehajú v najznámejšom nákupnom centre na ľavom brehu Dunaja. A tak ani tento rok nechybali rôzne kultúrno-spoločenské podujatia. Sme mali týždeň športu a zdravia, boli to rôzne prednášky, prezentácie o zdravej výžive, o športe, trebárs ako behať s psom, ako behať s kočíkom, čiže zaujímavé témy pre bežcov, ale aj nebežcov, lebo napríklad tam bola aj téma, že čo nevieme, ale že na obezitu zomrie viac ľudí ako na hlad. To je napríklad podľa mňa veľmi zaujímavá civilizačná téma. Ja osobne ako matka sa vždy najviac teším na detičky, takže včera sme začínali lezuňmi, to bolo úplne úžasné. Potom sme pokračovali detskými behmi, bežalo nám 1400 detí, takže nový rekord opäť. Na bezpečný priebeh maratónu dohliadala mestská ako i štátna polícia. Organizátori museli tento rok upraviť aj bežeckú trať. Tá bola situovaná viac do centra mesta. Mesto samozrejme pomáha aj mestskou políciou.
organizáciou aj organizačne, pretože si to vážime, takýto záujem ľudí. Je trošku zmenená, vypúšťame úsek, lebo rekonštruujú sa zase cesty od nového mostu smerom k mostu La Franconi, je tam aj výstavba nová, takže tam sme zmenili jeden úsek trate. Víťazom 11. ročníka bratislavského maratónu sa stal Jiří Čípa z Českej republiky. Na druhej priečke sa umiestnil Poliak a až tretí dobehol Slovák Boris Kotman z Dolného Kubína. Najlepšou ženou v tejto disciplíne sa stala Maďarka Zsófia Bódyová. Najlepšia zo Sloveniek bola Katarína Píšová z Prievidze. Takže chala, nejaké sú prvé dojmy, keď ste prešli do víťaznou čiarou? Som rád, že žijem. Super, ale super. Pochopíš až cieľi, odporúčam, poďte to vyskúšať. Koľko kilometrov ste odbehli? 21, ale mám pocit, že 100 a viac. Bolo to prvýkrát, čo bežíme a tie dojmy boli úplne super. Počasie vyšlo, podujatie organizačne výborne, takže paráda. Môžem odporučiť. Koľko kilometrov ste odbehli? My sme mali štafetu, vlastne celý tento tím, takže každý plus minus 5 kilometrov. Takže toto bola aj súhra tímu, nielen o jednotlivcovi. Presne tak, bolo to, každý musel urobiť to svoje, ale výsledok je super. Aj ste nejako špeciálne trénovali pred tým maratónom? Samozrejme, niektorí viac, niektorí menej, ale áno. A zúčastnite sa aj na budúci rok? Dúfam, že postavíme minimálne dva týmy. Pre televíziu Bratislava, Pavol Boldyš.